V dohľadnej dobe, blízkej, možno vzdialenejšej budúcnosti by na Slovensku mala vyrásť ďalšia atómová či jadrová elektráreň. Vyplýva to z nedávneho uznesenia vlády. Čo všetko to obnáša a prečo je e, e, energia jadra? možno energiou budúcnosti. O tom sa porozprávame s našim dnešným hostom. Toto je 24 podcast mojej Jano Mečiar a tým hostiem je Martin Venhardt z Fyzikálnej ústavu Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň. Príjemný, dobrý deň. No, najprv e, možno taká základná otázka. Potrebuje Slovensko ešte nejakú ďalšiu atomovú elektrárnu? Som presvedčený, že áno, do budúcnosti spotreba elektrickej energie bude narastať a Slovensko treba vnímať aj v kontexte toho, že je členským štátom Európskej Únie a v celej Európe bude spotreba energie narastať. Takže z tohto pohľadu si myslím, že to má zmysel uvažovať. Uh, hovoríme o... Ja neviem, či som dobre pochopil to uznesenie. To je úplne, že nová elektráreň, alebo sa bude rozširovať tá existujúca? Nie je to nová elektráreň, uh -huh. ale na území tej už existujúcej uh -huh. elektráreň. No, prečo sa, ne, prečo sa potom nerozšíri tá existujúca? Treba, treba v tých Bohuniciach alebo v mochociach. Uh, je Potrebné už sa o naozaj odkloniť od uh, ruskej technológie. Aha, či Čiže to z... v, tom, v tom vidím uh, veľkú motiváciu a myslím, že tá situácia, ktorá nástava ukazuje, že jednoznačne je potrebný urobiť taký krok, že diverzifikovať to. Nehovorím nevyhnutne, že tá technológia reaktorov, ktorú máme, že je zlá alebo zastarala, ale aj v porovnaní napríklad ten reaktor VVR 440 už aj v samotnej Ruskej federácii sa stávajú reaktory, ktoré sú väčšie a ktoré sú už technologicky trošku málo iné. Čo to všetko obnáša postaviť jadrové elektrárne? Lebo viem, že čo si pamätám, tak Mochovc pomaly od detstva si pamätám, že Mochovce sa stávali a v podstate ešte stále nie sú že úplne hotové. Je to dané tým, že treba si uvedomiť, že každá jadrová elektrárenie je úplný originál. Čiže ju musíte naozaj nakresliť od nuly, navrhnúť. Čiže neexistuje niečo ako štandardizovaný, mm. štandardizovaný typ. Čiže tam musíte zohľadniť všetky aj seizmické podmienky, ktoré sú v danej lokalite, aj daj mi nejaké prírodné podmienky, blízkosť vodných zdrojov a, a, tá, a tak ďalej. Čiže to spôsobuje to, že ten projekt je veľmi komplikovaný. Ďalšia vec je, že... Chceme, aby jadrové elektráne boli bezpečné. Je to určite, no, určite našim zámerom nás všetkých, aby boli bezpečné. Čiže musí sa veľmi prísne dbať na to, aby boli dodržané všetky technológie, aby jednotlivé skúšky zariadení, ktoré prebiehajú aj postupne, aby sa nepokračovalo, pokiaľ je čo i len pochybnosť o tom, že je tam nejaký problém. Čiže je to úplným štandardom, že aj vo svete, že tá stavba sa... Omeška a takmer vždy sa predraží. Mm, predražiť, koľko môže stať taká nová elektrárna? Tuším nejakých 32 miliard sa hovorí, alebo 36? Je, je to zhruba, mm. zhruba v tejto oblasti sa pohybujeme, ale opäť veľmi záleží aj od toho, aká je veľká tá elektrárna mm. a aké napríklad už aj sú splnené podmienky na, v danej lokalite. E, tých firiem asi na svete nebude veľa, ktoré dokážu postaviť niečo takéto? Nie, v podstate tam sme limitovaní na tom podľa môjho názoru. Čiže je to, je to, sú to Francúzsko, Spojené štáty a e, Južná Kórea. Čiže mm. tam, tam sídlia veľké spoločnosti, je to Westinghouse, je to, Westing House, e, je to Framatom a a tepkov v, v, v južnej Kóreji, čiže oni sa špecializujú na návrh aj ako doda, dodanie to nazvem mm. tej, tej jadrovej elektrárne a následne aj sú schopní do, vyrábať a dodávať palivo pre tieto elektrárne. No toto toto je možno zaujímavá vec to palivo. Skúsme si to teda možno najprv, najprv vysvetliť, že ako to vlastne funguje v tej jadrovej že čo, čo sa tam deje. Dobre, Jadrová elektráreň je tepelná elektráreň, uh -huh. hoci skôr sa používa tento výraz pre elektráreň, ktoré sparujú uhlie, uh -huh. ale v skutočnosti aj jadrová elektráreň je tepelná, čiže najprv vyrába teplo a vyrába teplo štiepením uránu. Čiže urán je chemický produkt, ktorý sa nachádza prirodzene v prírode, v zemskej kôre dá sa ťažiť a ten pozostáva hlavne z dvoch izotopov. Je tam ešte aj tretie, ale v prírode, ale ten nechajme tak. to urán 235 a urán 238. S tým, že ten urán 238 sa nedá použiť na výrobu energie. Mm -hmm. v, priamo sa nedá použiť. Musíme, ho, musíme to štiepenie, musíme robiť na uráne 235. Toho je ale v tej rude, ktorú vyťažíme veľmi málo, jeho tam asi 70%. 70. Len 70% tvorí mm -hmm. preto musíme pomerne komplikovaným spôsobom zvýšiť jeho koncentráciu. To sa, to sa robí takým je to, fyzikálnym spôsobom v centrifúgach, nejdem hovoriť o, o, do detajlov, ale na to, aby sme mohli prevádzkovať jadrovú elektráreň, tak potrebujeme to zvýšiť asi na 3, niekde medzi 3 až 5 povedzme. Mm -hmm. A to je potom z takéhoto uránu, ktorý má oproti zvýšenú tú koncentráciu uránu 235 oproti tej prírodnej hodnote, môžeme postaviť to palivo. To palivo si môžeme predstaviť, že sú to také tabletky. V, ktoré tvorí, nie je to kovový urán, je to obvykle oxid uránu a oni sú v takých tabletkách a tie tabletky sú naukladané v palivových prútikov. Isté množstvo palivových prútikov tvorí, potom môže tvoriť palivovú kazetu, ktorá sa, sa umiestňuje sa str do, do, do reaktora. to tak, že strká do reaktora. Strká do reaktora ne, tak. A tento urán pomocou neutrónu, ktorý hovoríme, že je tepelný, ale ten výraz je niečo iné, ako čo som použil pred chvíľou, že je to tepelná elektráreň. Tento tepelný znamená, že má malú energiu. A tie sa z istých dôvodov sa nazývajú takéto neutróny tepelné. A ten, keď je zachytený takýmto jadrom uránu 235, tak pribudne mu jeden neutrón, stane sa z neho na chvíľu urán 236, a ten má taký veľký prebytok energie, že sa rozdelí na dve jadra. Obvykle je to tak, že to jedno jadro je menšie a to druhé jadro je väčšie. Sa, štiepi sa tak trošku tak asymetricky. Uh -huh. A vyletí tam niekoľko neutrónov. No a tieto neutróny potom môžeme ich spomaliť. Napríklad v jasovských bovniciach sa to robí pomocou vody, že keď vletí do vody, on sa tam zráža s, s jadrami vodíka, ktoré sú v vo vode a to ho spomaluje. A keď ich spomalíme, tak môže stretnúť ďalší urán. A takýmto spôsobom môžeme udržiavať tú reťazovú reakciu pod kontrolou, aby sa nám nerozvinula príliš, uh -huh. čo by bol, bola jadrová explózia, alebo naopak, aby nám nezhasla. Čiže musíme nájsť ten balans medzi tým. A toto teplo, to roštiepenie sa prejaví tak, že tie, tie fragmenty letia od seba. Čiže majú nejakú kinetickú energiu a tým, že ich zastavíme, tak sa táto energia mení na teplote. A toto teplo použijeme na ohriatie vody a touto vodou, ktorá preteká cez, cez jadrový reaktor, pardon, ohrejeme ďalšiu vodu a tú ďalšiu vodu ohrejeme tak, že je z nej para a táto para v zariadení, ktoré sa volá parogenerátor a táto para potom prichádza na turbíny a to už je zhodné aj s elektrárňou, ktorá spaluje uhlie. To klasické, Áno, no. že tá neštiepi, tam v kotli mm. spaluje uhlie a ďalej je to, ďalej je to veľmi, veľmi podobné. Čiže to je základný ten princíp jadrovej elektrárne a potom, keď tá para nám skondenzuje, musíme ju ochladiť, tak to prebytočné teplo, ktoré nám ostalo, tak to pošleme von chladiacimi väžami. Čiže ano, keď pôjdeme okolo jaslovských vidíme tie chladiace veže, ale pozor, tie chladiace veže má aj tepelná elektrárna, ktorá spaluje uhlie. S vodu dôvodu. treba chladiť Áno. aj v, v, v takom. Tak prípade. takže to je jedna z možností, ako to, ako tú vodu ochladiť, sú chladiace veže. No len z toho, čo hovoríte, je to mimoriadne neefektívny proces, lebo to odovzdávate tú energiu z jednej formy do druhej, Áno. Do, drže, do Áno. Čiže tá, tá účinnosť tej elektrárne sa pohybuje niekde okolo povedzme 35 čiže zhruba dá sa veľmi na hrubo povedať, že ten elektrický výkon na konci je tretina toho tepelného výkonu. Mm. Čiže keď majú bohunické reaktory, povedzme zhruba 500 MW teraz elektrických, elektrických. To znamená, že ten tepelný výkon je 1500, je 1500 či 1,5 mm. GW. A toto je jeden z povedzme, z problémov všetkých tepelných elektrární. A to je teda dané fyzikou, že keď chcete premieňať jednu formu energie na inú, tak je to vždy neefektívny proces. A nedá sa to nejako obísť, nie, že vynechať sa. nejaký nie, ten nie, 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 nie? Nie, nie, Nedá sa. Pokiaľ chcete mať elektrickú energiu mm -hmm. na konci, čo nemáme inú možnosť zatiaľ, ako prepravovať na veľké vzdialenosti energiu, tak inú možnosť nemáte. Potom, čo môžete urobiť a to, čo je urobené v Bohuniciach, a to je zvyšuje tú, tú efektívnosť, že to prebytočné teplo využijete na niečo iné ako ho len tak pustiť chladiacou väžou. Napríklad Trnava, Hlohovec, Piešťany sú vykurované z jadrovej elektrárne, čiže dajú sa vidieť, idú, sú to také hrubé zelené rúry, ktoré vedú tú horúcu vodu do výmenníkových staníc v Trnave a v týchto ďalších mestách. Ja si z detstva ano, pamätám, keď áno, sa tam zavádzali, áno, že sú, vtedy... Je, no. je, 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 čiže toto je využitie mm -hmm. toho tepla, ktoré by... A, ale tieto možnosti sú relatívne obmedzené, pretože nemôžete ťahať na veľmi veľkú vzdialenosť. Tú, uh, takéto rúria a zatiaľ nie je efektívny spôsob, ako toto teplo, e, teplo využiť. Ako, mhm. Inak je to dosť veľká hodnota e, energie, ktorú vypúšťame do atmosféry bez toho, aby sme ju využili. Mhm. A, ale vždy, ako my, uvedomujeme si to aj my, uved, uvedomuje si to aj, aj vedenie, e, vedenie elektrárne ale doposiaľ nikto neprišiel na spôsob ako to využiť tak aby to bolo rentabilné. Mm -hmm. Ja sa vrátim ešte k tomu, čo sa deje v tom reaktore. Tam by ma celkom zaujímalo, ako sa ten reaktor vlastne štartuje, lebo to palivo, keď tam donesiete, ono asi aktívne nie je. Keby bolo, tak by sa to nedalo prepravovať. To ja, áno. To je veľmi ako zaujímavá otázka. Toto by sa to kresli v knihe, že jeden neutron, urán, tri neutróny no, no. a tak ďalej. A otázka je, že odkiaľ sa vzal tento prvý ten neutron? Prvý, no tak jednak tých možností niekoľko. Jednak svet je pomerne veľa neutrónov, je tu z kozmického žiarenia. Aj teraz, kým sa tu rozprávame, sem tam nejaký ten neutrón preletí, preletí ne? z vesmíru. Čiže toto môže byť ten, ktorý vyvolá to štiepenie. Ďalej, Uran 238 vykazuje jav, ktorý sa nazýva spontánne štiepenie. Čiže on sa štiepi aj bez toho, aby tam ten neutrón priletel. Tie sa to s veľmi malou pravdepodobnosťou, ale pri tom množstve, ktoré tam je. Je. A potom tretia možnosť je, dá sa použiť zdroj e, neutrónov. Existujú neutrónové generátory. A takýmto spôsobom môžete tú, tú elektráne naštartovať. A už následne, keď už to palivo je, je viac vyhorené, že to tam prebehlo, tak na tom uráne 238 vznikajú tzv. minoritné aktinoidy. To sú všetky tie chemické prvky, ak si spomeniete na tú Mendeleovu periodickú tabulku, ona vždy no. má dva riadky pod sebou. Áno, to tak to je, ten, to, to je ten spodný z tých dvoch, čiže to sú prvky ako americium, plutónium, neptúnium a tak ďalej, ktoré sa tam postupne hromadia. A u mnohých týchto izotopov je ten jav spontánneho štiepenia ďaleko väčší. Mhm. Čiže naštartovať elektráreň, ktorá má v sebe palivo, ktoré už nejakú dobu bolo v tom reaktore, je ďaleko ľahšie ako ten úplne prvý mhm. štart. Jasné. Koľko toho paliva do toho reaktora vlastne treba? Ako dlho tam vydrží? Mení sa to zhruba teraz raz ročne. A teraz nechcem povedať číslo, koľko je toho paliva aby som nepovedal nepresnosť. Ja si zhruba pamätám v celej záporožskej jadrovej elektrárni, kde sú ale väčšie reaktory VVR 1000, je v nej celej je 600 tón zhruba toho paliva, ich tam 6 reaktorov. Takže rádovo sa bavíme o desiatkách alebo málo stovkách tón. No ale to je tým pádom v trebárs porovnaní s tepelnou elektrárňou úžasné, lebo je to relatívne malé množstvo a hovoríte, že celý rok to Atoma, tam vydrží. Áno, a aj opäť, to, to, ono sa nevymení všetko to palivo. Mm. Ono v rôznych častiach toho reaktora je tých neutrónov viac alebo menej. Takže tie kazety, ktoré sú čerstvé, tie idú do oblasti, kde ich je menej a postupne, keďže tam klesá množstvo toho uránu, oni sa presúvajú bližšie a bližšie. A okrem toho, v priebehu, v priebehu toho vyhárania, Paliva, tam vzniká izotop plutónium 239, ktorý sa veľmi dobre štiepia. Pomerne značné množstvo, nezanedbateľné množstvo energie získa tá elektrárne následne zo štiepenia plutónia 239. Mnohí generáli pri tom slove okamžite zaplesali, že máme plutónium na plutónium výrobu bomb. Ne? bomb. Odpovede nemáme, pretože v tomto type reaktorov, ktoré sa používajú na... Виробую енергіє са Rýchlo stáva z plutónia 239 plutónium 240. Čiže letí neutron a to plutónium si ho zachytí, ale neroštiepi. sa. To sa tiež môže stať a stane sa z neho plutónium 240. To som nepovedal. To číslo hovorí, koľko je tam a dohromady mm -hmm. v tom jadre. Áno. Čiže 239 jeden pribudo 240. Opäť je to pomerne komplikované. Má to fyzikálny dôvod. Ale pokiaľ máte prítomné plutónium 240... Tak tá, tá bomba vám nevybuchne, tá, ako to zabrání tomu. Uh -huh. Čiže to vojenské plutónium to sú úplne iné typy reaktorov, kde sa prechádza predchádza tomuto. Čiže tým chcem zdôrazniť to, že vyhorené jadrové palivo z takýchto typov elektrární nie je možné použiť na konštrukciu jadrovej zbrane. Čiže to je veľmi často sa používa argument, že keď sa budeme prevádzkovať jadrové elektrárne, tak môžeme vyrobiť jadrové zbrane z toho. Nie, z tohto typu reaktora nie. Robí sa to na vojenské reaktory určené na to sú značne iné ako toto, ale to sme možno trošku odbočili. A očividne je to pracný proces konec koncov, myslím, vo filme Oppenheimer to bolo vidno, ako zbierali to plutónium potrebné na výrobu tej prvej bomby, že ako veľmi dlho im to trvalo. Ano. Že to naozaj v miniaturných množstvách Aj takto tam aj ten urán, tá prvá bomba bola uránová, tak tam musíte to zvýšiť na nie 3 až 5%, ale na nejaký aspoň 80%. A to je nesmierne ťažké. Mhm. To je ešte ťažšie, ako získať to plutónium. No, sme... <laughs> sme, ale... Dobre, nechoď, nechoďme k zbraniam. <laughs> ale ja by som sa predsa len zastavil pri tej, pri tej bezpečnosti. Presne ako hovoríte, jednou, jedna z výhrad kritikov hovorí, že to vyhorete jadrové palivo je problém. Treba s tým niečo robiť a tak ďalej. Ale m, ja som niekde Čítal, že potenciálne do budúcnosti že by to mohlo byť ďalší zdroj energie, že možno mm. že by sa mohol nájsť spôsob, ktorým by sa to dalo ešte raz využiť. Dobre, ste povedali, že je to problém a treba s tým niečo robiť. Súhlasím s tým, že s tým treba niečo robiť mm. a nemyslím si, že je to tak úplne problém. Mm. Toho vyhoreného paliva nie je tak veľa na svete, v podstate na všetky elektrárne, ktoré sú, by vám stačil, ja neviem, tri futbalové štadióny, toho nie je viac. Mm. A ako ste povedali, to je veľmi správne, pretože hovoril som o plutóniu 239, tých izotopov je tam viac, ktoré tam vznikli. A paradoxne to, čo vyberáme z reaktora, už dávame do toho najprv bazéna, potom do suchého skladu a tak ďalej. Obsahuje viac štiepného materiálu ako to, čo vydolujeme v uránových baniach. Uh -huh. A považujeme to za už použité. Do budúcnosti majú veľký potenciál, reaktory, ktoré budú schopné využívať ďalej toto palivo, takže rozštiepia tieto izotopy alebo a eventuálne budú, budú využívať ďalšie izotopy, napríklad to plutónium je pomerne stále veľa plutónia k dispozícii je to dôsledok zmluv o odzbrojení ktoré ešte onechdá začali tým, s tým Regan s Gorbačovom mhm. Takže to obrovské množstvo hlavíc, ktoré bolo vyrobené, v, víte, sme pri tých bombách, <laughs> tak toto plutónium sa dá použiť v tzv. Ich, tzv. hovorí sa tomu, že MOX palivo. MOX palivo znamená, že je to mix, to palivo, ktoré obsahuje aspoň dva štiepne izotopy rôzne. Hmm. Čo by to urán 235 a k nemu môžeme pridať plutónium 239, ale môžeme byť Uran-233 napríklad, existuje. ktorý sa dá vyrobiť z Tória a tak ďalej. Majú, majú mnoho výhod takéto reaktory. No a cieľom týchto moderných reaktorov, on už prvý tu je, v Rusku, na Urale, a tak ten bude využívať tie, budú využívať tieto izotopy, ale zase vzniká tu Uh, medzi laickou verejnosťou som to zachytil takú predstavu, že ten reaktor to vypáli to palivo na niečo už úplne neškodné. Nie je to tak. On, keď roztepíte to jadro, tak som je to menšie a väčší ten fragment. Uh -huh. Oni sú veľmi radioaktívne. A tie už, s tými už nedokážete robiť nič iné, len počkať, kým sa rozpadnú ako rozdiel oproti tým minoritným aktinoidom sú, že to sú polčasy rozpadu 100 tisíce rokov, tých štiepných fragmentov sú to stovky rokov. Mhm. Z pohľadu jedného ľudského života je to stále nekonečno, ale z pohľadu histórie je veľký rozdiel, či vytvárate niečo, čo zostane nebezpečné 100 tisíce rokov, alebo niečo, čo zostane nebezpečné stovky mhm. rokov. A myslím si, že to palivo treba použiť, keď už sa naplno rozbehnú takéto reaktory, ktoré budú a to, čo pôjde podzem do tých permanentných úložísk, už budú to bude tvorené len prevažne tými štiepnými fragmentami, ktoré už nedokážeme využiť na produkciu energie. Čiže dobre som to pochopil, že to palivo sa už to vyhore Dobre súčasné, ste to pochopili. Sa áno, už to súčasné dá sa, sa, sa dá, dá využiť a aj sa do značnej miery využíva. Tie izotopy existujú, uh -huh. teda nerobí sa to na Slovensku súd, ale existujú závody na prepracovanie toho paliva, kedy v horúcich komorách ho dokážete otvoriť, uh -huh. odseparovať tie izotopy, ktoré dokážete použiť napríklad umiestniť ich do takýchto mox palív a, a tak ďalej. A čo sa robí v súčasnosti s tými vyhoretými palivami. palívami? Viem, že v Bohuniciach je nejaký bazén, kde sa to ano, ukladá. A potom to je, potom, to potom, potom kam, následne čo? to pôjde do suchého medziskladu, ale vybudovanie toho permanentného úložiska odpadu, to je úloha, ktorá na Slovensko ešte, ešte len čaká. Mm -hmm. a, a budeme si musieť túto úlohu do budúcnosti splniť. Čiže e, veľa je v tomto smere, smere vykonané už aj napríklad zo strany ústavu vie do zemi Slovenskej akadémie, vie teda tam rôzne tie geologické náležitosti, kde by to malo byť, ale je, je to niečo, čo nás do budúcnosti určite čaká. Čiže, a v súvislosti by... s tým novým zdrojom no, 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 práve. táto otázka bude ešte aktuálnejšia a myslím si, že v rámci toho vláda bude musieť počítať s tým, že bude musieť vyudovať nielen elektrárne, ale aj takéto úložisko. Um spomínali ste to už v úvode, tie súčasné elektrárne, e, atomové elektrárne e, sa stávajú aj tak dlho a tak draho, najmä preto, aby boli bezpečné. Dá sa povedať, že sú? Ja som hlboko presvedčený, mm -hmm. že áno. OK, mali sme tu, alebo chceme, aby boli. E, opäť, mali sme tu udalosti vo Fukushima, v, v Černobyle, ale aj Three Mile Island a, a tie, mm -hmm. tie havárie menšieho rozsahu. Takže e, Myslím si, že treba sa na ne pozerať ďaleko opatrnejšie, pretože keď sa niečo stalo dvakrát, nie je vylúčené, že sa niečo stane aj tretíkrát. Kde to bude, to ja neviem, nepoznám budúcnosť. Môže to byť Čína, India, Francúzsko, kde je veľa elektrární. Takže jedna veľmi dôležitá vec v súvislosti s tou bezpečnosťou je nesmierne dôležité pre jadrovú energetiku a to inak to je jej pomerne veľká nevýhoda lebo má aj nevýhody, určite uh -huh. má aj mnoho nevýhod, je tá bezpečnosť, je do obrovskej miery závisí na kvalite personálu, ktorý tam, tam pracuje. Je, to, to, je, to je skutočne veľmi dôležité aj teda na samotná kvalita personálu a v akých podmienkach ten personál uh -huh. pracuje. Čiže naozaj musíte tým ľuďom vytvoriť aj dobré pracovné podmienky, aby, aby sme predišli prípadným nehodám alebo haváriam spôsobených ľudským faktorom. A toto je opäť niečo, to prosím, toto nie je kritika, to je skôr dobre mienená rada pre vládu, keď už prijala takéto rozhodnutie. To, čo Slovensko nesmierne potrebuje, ale nie len s ohľadom na prípadný nový zdroj, ale aj s ohľadom na už existujúce zdroje, my naozaj potrebujeme veľa investovať do vzdelávania odborníkov, pretože momentálne nám ich naše školy, a teda hovorím nielen o vysokých školách, to sú aj, aj stredoškolské kádre, ktoré, ktoré chýbajú ich nepripravuje dostatočné množstvo a už v pomerne krátkodobom horizonte my, my môžeme, mať, môžeme mať problém s týmto. Minister školstva oznámil, je to pár týždňov dozadu, že niektoré, niektoré študijné odbory budú kvázi také bonifikované nejakými štipendiami, je tam aj jadrová fyzika zaradená mm -hmm. v tom smere, bohužiaľ toto nestačí toto naozaj nestačí, pretože náš problém začína už na tých stredných školách. My potrebujeme výrazne zvýšiť to vzdelávanie, potrebujeme podľa môjho odhadu minimálne jedno učilište, ja viem, že tie školy sa dnes volajú inak, áno, ale áno. rozumieme si aj jednu strednú priemyselnú školu, ktorá bude pripravať týchto ľudí ideálne v Trnave. Tam aj bola, tam aj bola. Ja tam aj bola, to... áno, áno. Tak treba sa vrátiť k tomu, čo možno tam už bolo. A, a toto je, je to nesmierne dôležitá úloha. A plus aj potom vzdelávanie na vysoké. Práve toto, toto je presne, že ak by sa aj postavila, dajme tomu, že expresne rýchlo, neviem, za 10 rokov sa postaví nové jadrové elektrárne, ja viem, že to je sci-fi pri tých dnešných termínoch, ale predsa len... Uh, v... Čím to, Akým personálom to elektrárne obsah, Lebo ja si, čo si spomínam, svojho času sa mochovce medzi bohunicami naťahovali o ľudí, že ano, si preťahovali ano. ľudí z jednej strany a teraz kde zobrať ešte ďalších? Áno, čiže to je, to je podľa mňa úloha, ktorou sa treba začať zaoberať včera. Uh -huh. Tak by som to povedal. No, <laughs> čo, ale stačí, keď zajtra. <laughs> Stačí, zajtra, Stačí dobre. zajtra. Nemusí sa to dnes, ale zajtra. Naozaj je to, je to teraz žartujeme trošku, ale je to, je, to, je, to, je to vážna vec, ale myslím si, riešiteľná. Určite. Je, je, to, je to riešiteľná úloha. No, opäť sa vrátim k samotnej ešte jadrovej elektrárni. Ešte jedna vec v súvislosti s elektrárňami ako takými je, že oni majú nejakú životnosť, tie elektrárne raz musí skončiť. Ako no ale potom e, je dosť dlhý čas potrebný na to, aby sa to zlikvidovalo. Že tomu to je dosť veľký problém, že vzniká velikánska záťaž potom, keď tá elektrárne skončí so svojou prácou. Áno, e, to platí vo všeobecnosti pre, pre všetky veľké priemyselné mm. podniky, si myslím. Osobne si nemyslím, že po elektrárni sa dá vrátiť na zelenú, že bude zelená lúka. Bude takzvaná hnedá lúka. Teda, mm. že nie, nie, niečo tam, tam ostane. Tak tam je, tam Samozrejme, tie, tie materiály, reaktory, oni sú vystavené v intenzívnemu neutrónovému toku. Dochádza tam k aktivácii toho, čiže naozaj nemalý čas musí uplynúť, kým sa s niektorými vecami vôbec dá manipulovať, čiže, či tá, ona, ona v, v čase klesá tá radioaktivita, tam platí exponenciálny zákon, že v čase jednoducho sa, sa rozpadajú e, tie izotopy alebo teraz spisovne premieňajú sa. Mm -hmm. Ta, takže to, to je prvá vec, ale myslím si, že toto je technológia, ktorá je dnes dobre zvládnutá. A ako dlho vydrží vlastne tá koľko je životnosť taká? Priemerne. Tak hovoríme tam o desiatkách rokov. Mm -hmm. na, naozaj, že to, to je nevýhoda jadrovej energetiky. Vy potrebujete veľkú investíciu na začiatku, ale potom na dl, máte dlhé desiatky rokov stabilný zdroj energie. Kto... Mm -hmm. A toto je zrejme aj jedna, jeden, jeden z tých dôvodov, áno. prečo podľa mnohých e, m, tú jadrovú energiu stále potrebujeme, lebo asi nemáme iný stabil, dostatočne stabilný zdroj Energie. Som hlboko presvedčený o tom, že nemáme iný stabilný zdroj, ako ste povedali. Tým nechcem pôsobiť, že vystupujem proti obnoviteľným zdrojom energie. Oni určite majú svoje miesto, ale nedá sa energetická politika postaviť výlučne na takýchto zdrojoch, pretože problém je ich nestabilita teraz majú ďalší problém. Vekiaľ veterná energia, aj som zachytil od niektorých politikov také vyjadrenia, že vietor nám nikto nevypne, kdežto iné suroviny nám môžu vypnúť. Áno, ale na konštrukciu napríklad, sme tu na kopci pozerali, sme sa s kolegom, než sme sem prišli na, na ten les veterných elektrární za hranicou. V Rakúsku. Tak, v Rakúsku, tak tieto elektrárne vyžadujú, tam sú silné magnety, na to potrebujete tzv. kovy v zácných zemín. Čiže to sú, hovorili sme o tej Mendelevoj tabuke, to je zase vrchný z tých dvoch spodných riadkov. A minulý rok vydala Európska komisia správu v spolupráci s JRC, Joint Research Center, ktorá práve hodnotí situáciu s primárnymi súrovinami v Európskej únii a je tam identifikovaných 34 strategických súrovín a na základe toho, ako sú ekonomicky dôležité, ako sú dôležité na pre tú, tú, ten prechod k zeleným technológiám a zároveň, ako sme ohrození, čo sa týka dodávok, tak práve u týchto prvkov, ktoré sú veľmi dôležité, napríklad pre tú veternú, ale aj pre solárnu energiu v mnohých z nich sme na 100% Európska únia závislá od Číny. Takže síce vietor nám vypnúť nemôžu, ale môžu nám niekto vypnúť zase suroviny, ktoré potrebujeme a momentálne ich nedokážeme ešte recyklovať. A keď ich aj budeme schopní recyklovať, tak tam bude veľmi to bude energeticky náročné. V každom prípade budeme potrebovať silný zdroj energie mm -hmm. na to, aby sme mohli udržať v chode tieto. Takže myslím si, že to, tá jadrová energia má e, miesto svoje a stále si myslím, že ju môžeme považovať za zelenú. Nie je bezuhlíková, ale to nie je žiadna. Nie je bezuhlíková v tom zmysle, potrebujete doviesť ľudí tam, robíte to autobusmi ano. alebo autami, potrebujete tam doviesť niečo tiež. Tá, tá podporná infraštruktúra, ale tá samotná výroba je už bezuhlíková. Inak, keď hovoríme o tej nestálosti tých zdrojov, to naozaj nie je o tom, že by ten vietor niek niekto vypol, alebo tak, ale on môže aj prestať fúkať. Pokiaľ si pamätám, tuším, v Lani bol problém v Severnom mori, že ako si nefúkalo a tie veterné farmy zrazu nedodávali ano, toľko energie, koľko že to by mali. Je, To je jeden problém. Ten druhý problém môže byť ale aj opačný. Že fúka Niekedy v roku, a teraz nechcem povedať, možno okolo roku 2015, ja vyšiel teda ten článok v European Physics News a napísal ho riaditeľ Česu, Českej tej distribučnej spoločnosti, mm. alebo teda bol autor toho. Článku, kde práve bola analýza situácie, ktorá nastala vtedy na severe Nemecka, že vyskytol sa veľmi výnimočný deň, keď bolo veľmi silný slnečný svit a zároveň veľmi silný vietor. Čiže naraz dostali obrovské množstvo energie z oboch. A teraz odrazu zrazuje v sieti veľký zdroj na severe Nemecka a celá spotreba hlavne na juhu Nemecka, kde, kde je priemysel. A naozaj sme sa dostali vtedy na pokraj blackoutu, ktorý je to tá, tá, češi urobili tú simuláciu toho, a boli sme veľmi blízko toho, čo by zasiahlo celé Nemecko, Holandsko, Belgicko, ešte Sever Francúzska, Českú republiku, časti Slovenska napríklad. Takže toto je také riziko, že keď máte inštalovaný veľký výkon, ten tepelný, svetelný napríklad, a príde mrak zrazu pred to slnko. Ten výkon prudko ide dole a mrak odíde, opäť ide prudko hore. Zatiaľ nemáme vyriešené, ako rozprávame o rôznych batériách a tak ďalej, tie ešte nemáme k dispozícii. Tak, tak veľké. A keď ich budeme mať opäť pre túto technológiu, zatiaľ nemáme materiály, Seroviny. ktoré by sme mohli nahradiť lítium napríklad a tak ďalej. Mm. Takže Je to taký začarovaný kruh, že do... jednoducho my, my potrebujeme aj investovať, aj rozvíjať. Tieto obnoviteľné mm. zdroje majú bez pochyby svoje miesto ale bez tej jadrovej energie sa nezaobídeme. Ešte na záver, ešte možno tak v rýchlosti. Hovorí sa v ostatnej dobe o malých jadrových reaktoroch. To mm. by mohlo byť aspoň podľa toho názvu jednoduchšie ako Velikánska jadrová elektráreň. Tužíme aj Slovensko sa pridalo k tejto iniciatíve. Mm. Čo si vieme pod tým predstaviť, malý jadrový reaktor? Pridalo sa Slovensko, Slovenská akadémia viedne bola oslovená touto iniciatívou, čo mm. možno škoda, ale... Ten malý, malý reaktor si môžeme predstaviť tá, tá myšlienka, že sa mali modulárny, čiže mal, mali by to byť reaktory e, typicky menšieho výkonu a to, tá modularita by mala spočívať v tom, že by sa dala zväčšovať tá, tá zóna podľa, mm. podľa potreby. A tam oni pôjdu na vyššie obohatenie paliva, čo okolo 20%, hodnota 20% sa považuje za bezpečnú, čo sa týka možného zneužitia na jadrovej zbrane. Mm. Čiže do tých 20%. A to má za následok to, že to palivo tam môže ostať dlhšie a mali by to byť vyslovene kompaktné bloky, ktoré sa budú už, nerobiť každá jedna originál, ale to už bude to, to kľúč, že ktorý sa celý reaktor sa vy, vyrobí vo fabrike, privezie sa na miesto, kde sa nainštaluje a tam bude, a bude mať životnosť možno 20 rokov, ale bez toho, že by potreboval meniť palivo. To je v dôsledku toho vyššieho obohatenia. Mhm. To, to je to je ten rozdiel. Tá technológia nástupuje. Ja by som ale videl aj úlohu týchto reaktorov niekde inde, to čo sme hovorili v tej nízkej efektívnosti mm. premeny energie. My veľmi často nepotrebujeme elektrickú energiu, my niekde potrebujeme teplo. Či už je to kúrenie, ale hlavne je to, je to chemický priemysel, kde obrovské množstvo emisí CO2, ktoré vypúšťame do atmosféry, sú nie kvôli doprave, ale kvôli takzvému industriálnemu teplu. Čiže potrebujete vo fabrike, typu chemická fabrika, chcete niečo ohriať na nejakú teplotu, aby vám tam bežali chemické reakcie. Aha, aha. Tak teraz sa to robí tak, že spálite mazut. Keby ste to chceli robiť elektrínou, tak máte jaslovské bohunice, kde vyrobíte teplo a potom s malou efektivitou z toho urobíte urobíte elektrickú energiu, tu musíte s nejakou účinnosťou transformovať na vysoké napätie, aj keď dnešné transformátory sú už pomerne účinné, musíte ju prepravovať na dlhú vzdialenosť zase s nejakými stratami. A na mieste z nej opäť s malou účinnosťou vyrobíte teplo, ale teplo ste tam už mali. Ano. Čiže keby bol v elektrárni maličký reaktor, a na to naozaj stačia mal, malinké reaktory, ale nevyrábal by elektrickú energiu, čiže odpadá celé tie parogenerátory, turbíny a tak ďalej, ale priamo použije to teplo na, na ohrev tých chemických reaktorov, tak to by bol veľký posun vpred, a tá technológia týchto reaktorov aj v tých malých modulárnych nevychádza z technológie týchto veľkých elektrární, ktoré máme, ale sú to reaktory, ktoré boli pôvodne, alebo vychádza z tých reaktorov v ponorkách, v lietadlových lodiach. Čiže taký a, rozmer zelený, áno. To je, ano. A, ale dnes už aj existujú civilné lode, ktoré majú jadrový pohon. A posledné, čo viem, ja by som videl veľkú budúcnosť vo veľkých zaoceánskych lodiach, ktoré sa plavia, čo je ekologická katastrofa. To spalovanie nie nafty tam alebo mazutu, tak tie budú môcť byť jadrové do budúcnosti. Mm. Tá pôvodne vojenská technológia už preniká aj do civilného sektora. to si pamätám, že o tom, to, že jadrové lode budú plávať po pozemských oceánoch, sa tuším hovorilo v 50. rokoch. O všeli, čom sa hovorilo. Niektoré veci aj postupne prichádzajú. No, ako ja nehovorím, že som optimista, že to bude zajtra, Aha. ale myslím si, že... Dostali sme sa aj v technológii týchto malých reaktorov podstatne ďalej. Bohužiaľ isté množstvo tých námorníkov na tých ponorkách to zaplatilo životmi, že tam sme, ale, ale už dnes, dnes sa naozaj tieto reaktory mm. posunuli niekam ďalej. Dobre, myslím si, že sme to prebrali z hora i z dola, aj keď dalo by sa ešte ďalej v tomto smere pokračovať. Ďalšia zaujímavá vec je napríklad jadrová fúzia, ale o tom niekedy, niekedy na budúce, lebo to už je niečo úplne iné. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za návštevu štúdiu. Ďakujem za pozvanie.